Potrebujete odolnú ochranu a estetický vzhľad pre vaše kovové výrobky? Naša spoločnosť sa špecializuje na práškové lakovanie, ktoré zabezpečí trvácnosť a elegantný povrch odolný voči korózii a poškriabaniu. Zverte nám svoje kovové povrchy a my sa postaráme o ich dokonalú úpravu. Poskytujeme komplexné služby v oblasti povrchovej úpravy kovov. Ponúkame lakovanie členitejších výrobkov v rôznych tvarov od najjednoduchších až po tie zložitejšie. Prášková lakovňa je to správne miesto pre vaše poškriabané domáce spotrebiče, kovové konštrukcie či regály vo firme, odreté bicykle alebo poštové schránky a vlastne akékoľvek oceľové a hliníkové predmety. Naša firma sa špecializuje na práškové lakovanie, pričom využívame moderné technológie, aby sme vám mohli ponúknuť širokú škálu farieb a textúr presne podľa vašich požiadaviek. Garantujeme vysokú kvalitu povrchovej úpravy, ktorá zaručí dlhodobú ochranu a estetický vzhľad vašich výrobkov. S našimi rýchlymi dodacími termínmi a dlhoročnými skúsenosťami v tomto odbore sa môžete spoľahnúť, že vaše projekty budú realizované efektívne a profesionálne. A to všetko za výhodné ceny, ktoré sú prispôsobené vašim potrebám. Nečakajte a kontaktujte nás ešte dnes, aby ste sa presvedčili o kvalite našich služieb, alebo navštívte našu webovú stránku, kde nájdete viac informácií.